No, ja mám robotu. Príšerná. Tieto pásky krivé. OCD trpí. Ale aj tu mladý pán. Dobre maskovaný má robotu. Tam je nejaká polovyhrabaná dzíra. Ale on zdedil po matke byt. Hore má byt. Celkom slušný. Tak neviem, či tam niečo loví teraz, alebo... No, proste... A takto tu Fox so mnou je. A ja myslím, že je to úžasné. Ja myslím, že je dosť zmatený, lebo tyčky. Hej, čuraj, ruja sa blíži. Nie, že si narazíš nejakú ochechulu so svrávom, keď odmietaš jesť omega-3. Hej, ceta. Ježiš, čo si to našiel? Fúj. No, pekne. Čo, plišaka ti donesiem na budúce, aby si sa mal pohrať? Bože, to je tak krásne zvieratko. Neviem, že to nie je pes, ale ako tie pohyby skoro ako s kypkou. Ako dobre splýva s terénom. Mám ho rada.